takže ja by som povedal niečo k 9. úlohe. A zadanie nám hovorí, že máme kladné reálne čísla XYZ, kladné, ktoré spĺňajú takýto podivný vzťah. A máme ukázať, že nejaký ešte o trocha horší výraz, že je menší než tretina. No. Prvé, čo môžeme skúsiť, je zistiť, že aké asi tak môžu byť tie čísla XYZ, ktoré takýto divný vzťah spĺňajú. No. Keďže sú kladné, tak to, čo môžeme skúmať, je, že či môžu byť veľmi veľké, alebo či môžu byť zase veľmi blízke nule. No a vidíme, že keby som x dal veľmi veľké, tak toto bude strašne veľké a teda tento zlomok pôjde kamsi k nule a tie ostatné bez problémov by mohli mať súčet jednu polovicu, hej? Čiže nejaké obmedzenie zhora na tie čísla XYZ asi mať nebudeme. No a zase, keby bolo x veľmi blízke nule, tak toto tu bude skoro jednotka a ten podiel bude zhruba 1. Hej? Čiže už tu rovnosť nedostanem, lebo toto tu sú nejaké kladné čísla. Hej? Takže viem, že to x nemôže byť príliš malé. No a otázka je, že koľko presne to vyjde. No a tým, že toto sú kladné čísla, tak ľavá strana v tej rovnosti, hej, ľavá strana je určite väčšia ako 1 lomeno 1 plus x na druhu. No a zároveň je tá ľavá strana rovná pravej, čiže jednej polovici. No a z toho dostávam nejakú nerovnosť pre číslo x. No a aká je to nerovnosť? Viem, že 2 je menej než 1 plus x na druhu, čiže x na druhu je viac ako 1. No a teraz ja viem, že to x je kladné, a teda musí byť väčšie ako 1. Keby som nevedel, že je kladné, tak by ešte mohlo byť menšie ako minus 1. No ale teraz teda môžem si byť istý týmto tu. No, podarilo sa nám zistiť niečo o tých číslach XYZ. Hej, to, čo platí pre x, tak rovnako dobre vieme ukázať aj pre y alebo z, že z toho, že sú kladné, už mi vyplýva, že to musia byť čísla, ktoré sú väčšie ako 1. Hej. Oni navyše musia mať nejakú ďalšiu vlastnosť, ja si ich nemôžem zvoliť úplne ľubovoľne. Ako náhle si zvolím už xy nejaké, tak sa z toho dá nejako dopočítať z. Hej. Pri najhoršom teda mi vyjde, že žiadne z sa k danej dvojici xy dorátať nedá. No, ale nie je veľmi ľahké to vyjadriť z toho, hej. Keď si predstavíte, ako sa to pokúšate vyjadriť, tak minimálne nejaké škaredé odmocniny tam budú. Takže mohli by sme sa pokúsiť vyjadriť treba z pomocou xy a dosadiť to sem, ale vôbec to nevyzerá nádejne. Hej, lebo výrazy budú tak škaredé, že len ťažko sa bude dať ukázať nejaká rozumná nerovnosť. Čiže ukážeme si niečo lepšie. No a ja by som to najprv ukázal na jednoduchšej úlohe a potom by sme sa vrátili k tejto. Takže jednoduchšia úloha bude vyzerať tak, že máme kladné reálne čísla a b také, že a na druhu plus b na druhu je 8 a máme ukázať, že a plus b je menej ako 5. Hej. Ako sme k takej úlohe prišli? No, keď sa pozriem na tú pôvodnú, tak táto vyzerá veľmi toho istého typu. Mám danú nejakú väzbu, hej, ktorá nejako zväzuje tie premenné XYZ, tak teraz som si dal menej premenných, aby som mal ľahší život. A teda nové premenné sú A a B, sú len dve miesto troch. Viem, že musia spĺňať nejaký vzťah a chcem ukázať, že teda spĺňajú nejakú nerovnosť. Hej? No a nemáme tu žiadne zlomky, žiadne komplikácie. No a otázka napríklad je, že prečo by A plus B malo byť zhora ohraničené? Hej, no ale to vidíme z toho, že keď AB, povedzme, že sú to kladné čísla, tak A na druhu, toto je určite nezáporné, a preto A na druhu nemôže presiahnuť osmičku, čiže A je na najvyš odmocnina z 8, to isté B je na najvyš odmocnina z 8. Hej, odmocnina z 8 je koľko? 2 krát odmocnina z 2 to je no niečo tesne pod 3. Takže Ačko aj Bčko nepresiahnu 3, a teda ja viem, že A plus B je menej ako 6. Hej. No ale chcú od nás ešte viacej, aby sme dokonca ukázali, že ich súčet nie len, že je menší ako 6, ale že je menší ako 5. No a teda budem musieť nejak lepšie využiť tento vzťah, než len takto pochybne. No a to, čo môžem skúsiť urobiť, je odhadnúť tento výraz pomocou tohto výrazu. Hej. No a toto je výraz lineárny, tento je kvadratický, že sú tam druhé mocniny. Tak to, čo môžem skúsiť, je umocniť toto na druhu. Hej. A plus B na druhu.
dostanem, že a na druhu plus 2ab plus b na druhu. To je fajn, lebo a na druhu plus b na druhu viem, že je 8, čiže celé to je 8 plus 2 krát ab. Takto. No a otázka je, či toto tu naviem zhora ohraničiť týmto. No a predpokladám, že už ste sa stretli s takou nerovnosťou. Hej, je známa takáto vec. No a to kvôli tomu, že sa to dá upraviť na štvorec. Tak, hej. Toto je ekvivalentná úprava, štvorec je nezáporný, čiže vieme, že toto platí. A teda celé toto tu je menšie rovné 16. Hej. No a keď a plus b na druhu je menšie rovné 16, a plus b je kladné, tak z toho viem, že a plus b je dokonca vždy menšie rovné 4. Hej. No tým skôr teda bude menšie ako 5. No a to, čo nám to vyriešilo, bola teda myšlienka, skúsme toto tu zhora ohraničiť týmto tu. Hej. No a vraťme sa teda k pôvodnej úlohe, čo z toho vyjde. Keby sme skúsili takúto myšlienku použiť tuna, tak by som potreboval tento tuna výraz nejako zhora ohraničiť týmto tu. Hej. No. Tak môžeme to skúsiť. Otázka je, že ako to dokázať potom, to ohraničenie. No a to, čo sa dá skúsiť, je urobiť to po členoch. Hej? Že keby som ukázal, že toto tuná, čakať, chcem toto zhora odhadnúť týmto, čiže keby som ukázal, že táto vec je menšia ako táto a podobne tento druhý člen by bol menší ako druhý tu a tento člen by bol menší ako tento tuná, tak mi z toho vyjde, že súčet tých troch je menší ako súčet tých troch a teda menší ako jedna polovica. Hej, ja tam chcem mať tretinu, takže ja by som potreboval nielen, aby 1 lomeno 2 plus x na tretiu, nielen, aby to bolo menšie ako 1 lomeno 1 plus x na druhu, to by mi nestačilo, lebo by som ukázal, že toto je menej ako polovica, ale ja potrebujem, aby keď si tu nechám jednotku, že prenásobím tromi nerovnosť, tak tu budú všade trojky, takto, tak ja chcem, aby 3 lomeno 2 plus x na tretiu, hej, tento výraz, bol menší než, zase dvojku prehodím tam, aby bol menší než 2 lomeno 1 plus x na druhu. Hej. Ako náhle toto ukážem, tak toto bude menšie ako toto, podobne druhý člen takýsty vzťah, toto menšie ako toto, čiže celý tento tu na výraz by bol menší než tento výraz, a keďže toto som prenasobil tou dvojkou, tak tu je jednotka, čiže toto by bolo menšie ako toto a to je jedna, čiže by som dokázal to, čo chcem. Hej? Čiže ostáva ukázať takúto nerovnosť. Problém tohto prístupu je v tom, že ono to vôbec nemusí platiť. Hej? V prípade, že tá úloha je ťažšia, než si myslím, tak takýto jednoduchý spôsob nepovedie k riešeniu. Hej? No ale teda dúfajme, že budeme mať šťastie, tak skúsme dokázať takúto nerovnosť. No trocha si ju upravíme, nech tu nemáme zlomky. 2 krát x na tretiu, tak. Tu vidím, že ešte dačo tu môžem počítať. Tak, to má byť menej než 1 plus 2x na tretiu.